išli sme do krčme, taký nech sa užrali ako telce. No tak sa patrilo, partio. Skutočné emócie inej ligy ti prináša Tipozbet. Tipuj online na tipozbet.sk. Tipozbet. Nové športové stávky od Tiposu. Náš milovaný dedinský futbal je na mnohých miestach ohrozeným druhom. No tak do 10 rokov bude dedinský futbal v koncoch. Tiež máte pocit, že to ide do kýbla s tým futbalom za posledné roky? Je to bieda. Ale veď celý svet až na pár výnimiek futbal miluje, tak kde je problém? Facebook, chipsy, Coca-Cola, to neprebije nikto. To sa nedá. A ešte PlayStation. Cel si, lebo si športoval. A teraz, vieš čo máš, ťuk, mobila a to je všetko. Aj, tak tých problémov sa našlo za plné vrece. Deti a mládež, odložte Facebooky, chipsy, Coca-Coli a berte si príklad zo športovcov. Čo si to robil? Doma pred televízorom pozeral som Premier League. Premier League si pozeral a inšpiroval si sa. Jasné, Maguire'om. Čo stráva pred zápasom? Je to tiež dôležitý aspekt? Ľahká. A tak 2-3 hodky pred zápasom nič samozrejme, ale niečo také ľahúčke. Trošku ryži, trošku meska, lajtik, nejaká vodička, nič ťažký náročný žalúdok, aby človek vládal behať. Samozrejme. Čo sa týka meska, hovoríme o nejakom povedzinku. Bravčovom kolene, nie? Povedzinka. Taká pekné. Nie až také ľahúčke, len tak poviem. Dobre, ale malý kúsoček môže byť. A banánik pred zápasom. Fantázia. A keď budete vytrvalí a disciplinovaní, môžete zažiť veľký futbalový sen. Zo stožku do Liverpoolu podávať vody. Samozrejme. Virgilovi. Možno sme už prehnane motivační, ale všetko sa dá, keď sa chce. A keď sa nepije kola. Ty čo piješ pred zápasom? Ja som mal dneska minerálku, ale keď je možnosť, tak aj pivo. Ak chcete byť v športe úspešný, musíte sa naučiť, ako správne vyladiť formu pred zápasom. Aj v tomto sa môžete inšpirovať dedinou. Ladíš formu nejako deň pred zápasom? No, sorry. Teraz pred zápasom som bol seno chystať, takže naladil som to sa. Super, díky. No poďte na to, chlapi, buďte vzorom pre budúce generácie. Pozrite, akí šikovní hráči z vás môžu byť. Len teda, keď sa preštrikujete až pred bránu, nezabudnite vystreliť. Presne tak, ako to urobil Stožok. Len nezabúdajte, že súperovho brankára chcete ohroziť, nie poslať malú domov. Toto už vyzeralo ako strela. Nie síce gólová, ale diváka potešíte. Vo vrcholovom futbale vo Zvolenskej Slatine sa objavujú aj znamenité šprinterské súboje. Aj keď jeden zo šprinterov nám po ceste odletel. Stožok ovládol dianie na ihrisku a pálil hlava nehlava. Dobrý strelcov je ale zjavne ako šafránu. Korenie futbalu môže prisypať domáca desiatka. Pred zápasom sme zistili, ako sa tento kanonier pripravil na strieľanie gólov. Dal som si jontový nápoj a prestal som si gólov. Nuž, toto vyzerá ako nádejná gólová situácia. Uha, tak to si to asi nepredstavoval, že? Hľadá sa strelec. Tento vyzerá dobre. Rýchlosť, vedenie lopty, drávosť. Už je skoro tam. Škoda, akási koťuha mu to vykopla z čiary. Nasledná dorážka. Zase nič. To sa máme zmieriť s bezgólovým polčasom? Minúta do konca, priamačik, kamoško, vkladáme do teba všetky nádeje. Nádherná strela a la stožkovský Toni Kroos. Keby ti to tam padlo, rubrika Frajer na záver je tvoja. Strely boli, šance boli, len to korenie stále chýbalo. Ale nevadí, trpezlivosť góly prináša. Teraz si dáme pauzu, nech hráči prezujú strelky. Na futbale stretnete mnoho súčasných či bývalých futbalistov. Najlepší sú ale takíto veteráni. Ich životy sú nekonečná studnica zážitkov a ľudovej múdrosti. Ja keď som futbol hral, ja som to hral z lásky, so srdcom. Ja som nemal rád prehry, ja som sa išiel zblázniť, keď som prehral. Čo sa dialo, keď prehral taký... Takýto hladný človek po víťazstvách. Takými sa užrali ako telce. O zlosti. Až tak boleli tie prehry? Boleli prehry strašne. A potom, ešte aj dva dní potom. Potom prišiel útorok tréning, viete, čo všetko spadlo z nás a ideme znova do toho a nedeľu ideme vyhrať. A tak sa stalo. A potom, keď, dobre, tak teda, keď sa prehrá, vieme, čo sa dialo. Smutok,
trošku alkoholu. Áno, áno. Dva dni bole hlava. A čo sa dialo teda, keď sa vyhralo? Lebo asi ľúbite víťazstvo. To boli strašné oslavy. To viete čo, to fanúšikovia posielali pol deci na stôl, my sme nestačili, ani bo nemohli sme to ani niekedy likvidovať tie pol decáky. No. To tam ostalo niekedy zlikvidovať. No to bolo strašné veľa toho, to. Viete čo. Povedzte, keď bolo treba likvidovať pol decáky z víťazstva, pomáhali ste? No tak sa patrilo s partiou, tak nemohol to. Aj vy súšte z partie. No tak určite. Ako vedúci alebo šéf, čo sme tedy boli, každý má funkcie, a čo by nie? No samozrejme, veď to, len v dobrom. Nebol problém robota, aby sme sa z toho... To bola moja taká posledná otázka, lebo či sa prehralo, či vyhralo, v partii sa to muselo nejako spolosiť. Buď sa oslavovalo, alebo smútilo. Určite. Čo tie roboty potom? Predpokladám, že ste boli zamestnaní. Boli zamestnaní, kde čo? Sme sa z toho vyspali, samozrejme, ráno ešte po taký alkohol ešte, no. Tak trošička ešte ostalo krvi, no ale zase to prešlo. Prišiel si do roboty, povedal som šéfe, necítim sa dobre. Bolo včera, bolo. Vieš čo, choď domov, dovolenku, alebo si nadrobíš. A mal som pokoj. To viete čo, to sa dalo komunikovať? Nebolo tak ako teraz, že príde, ale noči má zgrúlené po včerajšie pánenke, nafúka a kopnú do zadku a ide hec roboty. No, nie sú zlatí. Vidíte, čo všetko môžete s tým futbalíkom zažiť? Druhý polčas musí padnúť gól, aj keby traktory padali. A sme veľmi radi, že na dôraz a vysoké tempo apeluje aj tréner hostí. A pozbúďte sa a nešetrite sa, no tak keď nebudeš vládať, tak tam to skapeš a ide druhý. Diváci sa nevedia dočkať, určite cítia, že toto bude pamätný zápas. Ja sa dívam na prvý polčas, druhý si už nepamätám, v poriadku dohodnutý. Ale to je škoda, pane, pretože sa chystá veľké divadlo. Stožok najskôr ukázal, že so zahadzovaním šanci nemá žiaden problém. Ale v zápäti ukázal to, čo ešte nikto na tomto zápase nevidel. Áno, je to gól! Fajn, vieme, že sa to dá, tak poďme to roztočiť. Prieniková nahrávka, skvelý prvý dotyk, strela na opačnú žrť a pripájam sa k divákom. Yeah. A teraz vážení, ak náhodou stojíte, tak toto vás posadí. A pre tých, čo sedíte, toto vás určite postaví. Prosím, zavolajte si rodinku a susedov do obývačky pred plazmu a pustite si tento čarovný moment. Ja žasnem. Prosím, repete. Arsenal, Manchester, Barcelona, Real Madrid, Bayern Mníchov, blablabla. Na čo merať takú diaľku, keď takéto góly môžete vidieť vo Zvolenskej Slatine? Stožok vedie už 0-2, aj keď tento gól by mohol byť aj za 3. Stožkovský vlak bol dobre rozbehnutý a niektorí z domácich sa na to už nemohli pozerať. Domáci mali už len dve možnosti. Skúsia ten vlak aspoň pribrzdiť, alebo prdieť na to a nechať sa ošklbať do posledného pierka. Chlapi sú ale športovci na slovo vzatí a odmietajú hodiť flintu do žita. Odmena za prístup nenechala na seba dlho čakať. Kolmá, presná, rýchla akcia, korunovaná gólom. Presne takto sa robí reklama na futbal. Hráčom ale po tej spanilej jazde v druhom polčase došla para. Munícia sa zdala byť už vystrieľaná a výsledok vyzeral byť uspokojivý pre obe strany. Sľubovali sme však divadlo a sľuby sa plnia. V nadstavenom čase domáce falošné krídlo letí smer brána. Hostujúca obrana ho zablokuje, ale takým nešťastným spôsobom, že prelobuje aj vlastného brankára a Zvolenská Slatina zádračne vyrovnáva na 2-2. Zrodila sa tak prekvapivá remíza, no určite krajšie, ako keby malo ostať 0-0. Tri góly v druhom polčase, z 0-2 na 2-2, vyrovnanie v nadstavenom čase, krásne futbalové divadlo a diváci vo vytržení. A čo vravíte na drámu? Dráma, ako dráma. Či to ani nebola dráma? Nie, to bol futbal. Nula, štandardný, štandardná nedeľa, aj? Normálna nedeľa, krásna nedeľa. Super počasie, nepečie. Aj mne sa páči. No, keď je slnko, tak je to zbytočné, ale poďte sa chlapci zbytočne. Divácké nadšenie bolo až podozrivo krotké, tak stať sa aspoň hráči budú veseliť. To čo bude? Tancovačka, spievačka, čo bude? To my nezvykneme tak. Lebo je nedeľa, všetci idú zajtra do roboty. Tak ako sa tešíte? Či ješ doma so ženami? Áno. Tak všetci so ženami. Hej. Dobre, povedz, pred zápasom bol Jontový nápoj, čo bude po zápase? Daj nejaké jedlo, nejaké bravčové stehno, daj. Väčšinou tu máme párky. Tak, hráčov čaká hostina s párkami a radovanie sa so ženami. Každý podľa svojho gusta, ale nám sa asi viac páči iný druh oslav. Taký, ako zažívali títo naši dvaja veteráni.
Lebo asi ľúbite víťazstva. To boli strašné oslavy. To viete čo, to fanúšikovia posielali pol deci na stôl, my sme nestačili, ani bol, nemohli sme to ani keď likidovať tie pol decáky. No. Dali fľašičku na góla, na toto, na víru a prdľaj. Vieš? No ale sa vytiahlo tak, čo aj 4-5, ale to len 5. Čo vám najviac chutí, keď už výnimočne dnešný? Vodka jedine. Vodka, taký chlopisko z deň. Ovociny, sady, šade, aby vodky. Ja, ale kto vám to urobí? Málo. A tieto kúpenské, to je za prd.